Čau, zdravím vás, práve som otváral Huntsman krabicu a padla mi takáto kokotina. Idem otvoriť ešte túto piečovinu a uvidíme, čo mi z toho padne. No, popredával som o také sračkovej témy, aby som mal na kľúčiky. Chcel by to aspoň tú M4, keď nič iné. Alebo Galila, alebo Bizonáček. To je isté, však po piči. Jo. Úplne úžasné. Tak ešte jednu skúsime. Nech sme na tom nejako kotie úplný. Čo dáme jakú? A jebneme túto e-sportovú ešte jednu. Uvidíme, čo to na to povie. Piči krávy. Pen, bujkaj. No. Úžasné. Práve som minul 10 eur zase na totálnu kokotinu. No, super. Skytina v piči. Kitty pojebaná. A keď už sme pri tom, tak rozjebme aj posledné ty penáčky, ne? Fenix stojí 30 centov. A kúpime Fenixa a skúsime to AVPčko vyjebať. Pam pam pam. Ale čo si jak? Kokot jeden. No však preto. Open. Utkaj. Posledné penášky. No. Čo? By to chcelo aspoň volačo pekné. Prosím! Áno! Super! To si teraz idem hneď, to vymením. Vymením a strelím si guľku do hlavy. Takže vidíte, že krabice sa neoplatí vôbec otvárať, lebo vám z toho padne nasraté. Potom vám z toho padne ešte raz nasraté. A potom ešte vám padne kopa hoven, na ktorej je ešte nasraté. Čiže zdar.